Vítajte opäť na YouTube kanáli Svet pohybe, ja som David a idem spraviť svoju úplne prvú reakciu. Budem reagovať na jednu greenfluencerku, čo je vlastne niekto, kto sa verejne na internete vyjadruje k veciam ako sú zelená politika. Táto greenfluencerka, slečna Rozária, ktorú ja budem volať ekopopulistka, natočila video o migrácii a toto video na Instagrame má 1,5 milióna zliadnutí, čo je akože extrémne veľa a má 139 000 lajkov. Toto video je totálny nezmysel, sú tam prezentované hlúposti a vzhľadom na to, že to má toľko veľa zliadnutí a táto slečna tu šíri takéto nebezpečné extrémistické názory, idem na to zareagovať, najprv si to celé pozrieme a potom pôjdem po častiach, po jednotlivých bodoch, argumentoch, tých pasážach a poviem a vyargumentujem, že čo je na tom videu zlé. Čiže vlastne všetko, ono je síce dobre natočené, je pekne zostrihané, ale obsah 0 bodov. Tak poďme na to. Jak se ti žije s těma migrantama? Ptáš se mě pohrdavě, když řeknu, že žiju v Paříži. A já nevím. Myslíš mýho souseda z Egypta, který od 6 ráno do 11 večer 7 dnů v týdnu dělá palačinky? Jo, dělá je dobře. Když mám špatný den, podáme jednu mezi dveřma. Nebo myslíš paní z Iránu, která mi markuje zboží v supermarketu za minimální mzdu? Jo, vždycky se na sebe usmějeme. Nebo myslíš mě? Přicestovala jsem z východu, přišla za lepší školou a budoucností. Nebo na co se mě vůbec ptáš? Zajímáš se vůbec o to, proč lidi do Evropy přicházejí? Můžu ti říct třeba o Senegalu. V Senegalu tradičně loví ryby a na rybářství je závislý obrovský množství lidí. Pak ale přišly průmyslové lodě z Evropy a Číny a za jedno desetiletí klesly úlovky v Senegalu o 75%. V Sahelu, to je takovej ten pás pod Saharou, se za posledních pár dekád rozšířila poušť o 10%, takže zemědělci přicházejí o zemědělskou půdu. Nigérie ztrácí každý rok 350 000 hektarů úrodní plochy. To je skoro jako 7 Prah každý rok. A ztráta obživy je jedním z hlavních důvodů, proč lidi odcházejí. A mohla bych pokračovat. A přitom celá Afrika způsobila méně než 4% všech globálních emisí. Tak možná ta otázka není, jak se ti žije s těma migrantama, ale spíš, proč jsou nuceni opouštět svoje domovy. A proč se Filip Turek, který je známý svými projevy proti migraci, proč se jako pochvaluje tím, že ušetřil 128 milionů škrtnutím fondu, který šel přesně na pomoc rozvojovým zemím s adaptací na změnu klimatu. Ušetřil tak 12 korun na každého Čecha, což je méně peněz než na kilometr dálnice. Svět je komplikovanější, než ho populisti vykreslují. A pro demokracii nutně potřebujeme informovanou společnost. Záběry a příběhy z Afriky mám od Filipa Brichty, který do Afriky jezdí a detailně popisuje, jak to tam vypadá. A jeho příběhy si můžete přečíst na Voxpotu. A pro víc udržitelnosti ve faktech a číslech mě nezapomeň sledovat. No, takže toto bolo to video, je to krátke, ale my si ho ideme rozobrať konkrétne, všetky tie jednotlivé veci, ktoré tam zazneli. Takže môžeme ísť na to, na tie jej hlúpe argumenty a vidíme, že to je slečna, ktorá žije v idealistickom svete, má na sebe ružové okuliare a myslí si, že budeme žiť v nejakej utopii a podobné nezmysly. Vôbec sa nepozerá na svet na taký, aký je, ale skôr na taký, aký by ho chcela mať. Takže môžeme ísť na to. Se ti žije s těma migrantama? Ptáš se mě pohrdavě, když řeknu, že žiju v Paříži. A já nevím. Myslíš mýho souseda z Egypta, který od 6 ráno do 11 večer 7 dnů v týdnu dělá palačinky? Jo, dělá je dobře. Když mám špatný den, podáme jednu mezi dveřma. Nebo myslíš... Takže prvá vec, ktorá tu zaznela, je, že jej sused z Egypta robí vynikajúce palacinky. No jasné, že robí vynikajúce palacinky, inak by pochopiteľne skrachoval, nie? Čo to má s tým, že on je migrant a že je z Egypta? To s tým absolútne nič nemá. Človek z Česka alebo z ktorejkoľvek inej krajiny by tiež dokázal spraviť parádne palacinky. Palacinky nie sú až také komplikované na prípravu. Takže tým, že tu budeš niekoho chváliť, že spravil výborné palacinky, nás asi nepresvedčíš, aby sme tu chceli zrazu vláčiť hordy migrantov do Európy. Povieš nám tu jeden pozitívny príklad, keď ten človek, ten tvoj sused, čo robí tie vynikajúce palacinky, môže byť naozaj dobrý človek. Ale pozrime sa na štatistiky. Vieme, že kriminalita sa zvyšuje a to, že ty si poznala nejakého dobrého človeka z cudziny, ešte neznamená, že všetci sú dobrí. Spýtajme sa mnoho žien, ktoré išli samé v noci po ulici niekde v západnej Európe a stalo sa im niečo zlé. Keď niekto spravil milostný akt voči ich vôli, alebo keď niekto niekde niekoho pobodal,
zabil, okradol, hodil niekde granát a tak ďalej. Tých prípadov je extrémne veľa. A ty, keď nám tu ukážeš, že ti nejaký sused spravil dobré palacinky, tak to ešte neznamená, že všetci cudzinci sú dobrí. To vôbec nie je pravda. Ty sa pozeráš iba na svoju osobnú skúsenosť, pozeráš sa na to subjektívne, namiesto toho, aby si sa pozrela na čísla a na fakty, lebo tie hovoria jasne. Nemôžeš posudzovať spoločenské udalosti a to, čo sa deje v Európe, len na základe svojho osobného pohľadu. Ty si iba jeden človek a v Európe je 700 miliónov ľudí. Takže tvoja jedna skúsenosť s jedným typkom, čo robí palacinky, ešte neznamená, že v Európe nie sú problémy vďaka migrácii. To sa máme akože brať migrantov len preto, že tebe chutili nejaké palacinky. Úplne chore akože. Dobre, pôjdeme ďalej. Nech sa nezdržiavame na takej hlúposti, aj keď celé toto video je svojím spôsobom hlúposť. Když paní z Iránu, která mi markuje zboží v supermarketu za minimální mzdu, jo, vždycky se na sebe usmějeme. Nebo myslíš... Čiže pani v supermarkete sa na ňu usmeje a preto je migrácia dobrá. Čiže ja keď sa tu teraz na teba takto usmejem, tak potom čo, môžem sa k tebe nasťahovať do bytu? To máš až také nízke nároky, že ti stačí nejaký pekný úsmev a za ten pekný úsmev, alebo aj za palacinky, si ochotná položiť celú európsku civilizáciu kvôli úsmevu a palacinkám. Niekto, kto sa nad tým zamyslí, tak to vôbec nemôže brať vážne. Takéto argumenty, palacinky a úsmevy. A prečo si nám jej úsmev neukázala? Ja by som ho rád videl, možno, že by ma to presvedčilo, možno, že by som tu tiež chcel kopu cudzincov, ale prečo som ho nevidel? Prečo ho ostatní nemohli vidieť? Ako to robíš svoju propagandu? Evidentne mizerne. Koniec koncov je na internete kopu videí, kde niekto niekoho natáča, koniec koncov to je verejné priestranstvo, kľudne by si to mohla urobiť, ale asi si sa bála, že by ti povedala, že si rasistka alebo niečo podobné a potom keby ste to museli riešiť s políciou, tak by si zistila, že niektoré skupiny ľudí sú až príliš chránené a potom by ti možno, že tie rúžové okuliare aj spadli. Cestovala jsem z východu, přišla za lepší školou a budoucností, nebo na co si mě... Čiže ty si pricestovala z východu, hej? Prišla si z Česka do Paríža a teraz sa tu budeš staviať do role nejakej prisťahovalky alebo čo? Ty si stále sa pohla v rámci jedného civilizačného bloku. Ty si sa presunula z Česka do Francúzska. Ty si stále v prostredí, aspoň kde zatiaľ, sú ľudia, ktorí majú podobné hodnoty, spoločnú históriu, rovnakú kultúru a tak ďalej. Ty si neopustila ani hranice Európskej únie. Ty si stále v prostredí, kde platia veľmi podobné zákony. Takže keď sa tu budeš ty hrať tiež na nejakú migrantku a že vlastne ty v tej spoločnosti nič zle nerobíš, tak to je úplne chabý argument, pretože ako som už povedal, ty si stále v tom istom civilizačnom priestore. To je to isté, ako keď niekto pôjde z Košíc do Bratislavy, alebo z Ostravy, alebo z Brna do Prahy. Tak čo teraz? Je nejaký migrant? Však presunul sa, svojím spôsobom je, ale stále je medzi svojimi ľuďmi. Aj tí Francúzi sú tu na konci dňa Európania. Teda aspoň zatiaľ, no ak budú počúvať tvoje názory, tak už dlho nebudú. Mě vůbec ptáš? Zajímáš se vůbec o to, proč lidi do Evropy přicházejí? Můžu ti říct třeba o Senegalu. V Senegalu tradičně loví ryby a na rybářství je závislý obrovský množství lidí. Pak ale přišly průmyslové lodě z Evropy a Číny a za jedno desetiletí klesly úlovky v Senegalu o 75%. V Sahelu, to je takovej ten pás pod Saharou, se za posledních pár dekád rozšířila poušť o 10%. Takže zemědělci přicházejí o zemědělskou půdu. Nigérie ztrácí každý rok 350 000 hektarů úrodní plochy. To je skoro jako 7 Prah každý rok. A ztráta obživy je jedním z hlavních důvodů, proč lidi odcházejí. A mohla bych pokračovat. Takže ty nám tu hovoríš, čo sú toto ináč fakty, toto ti nemôžem zazlievať, že v Sahele, čo je ten pás medzi subsaharskou Afrikou a saharskou Afrikou, že tam vlastne dochádza ku klimatickým zmenám a ľudia musia stať a migrovať, pretože sú tam zlé podmienky na život. Toto je všetko pravda. Je to jeden z dôvodov, prečo ľudia z Afriky aj prichádzajú do Európy, ale to nie je argument, prečo by sem mali chodiť. Mala by si trošku niečo naštudovať aj z histórie, pretože vojny ukončujú iba štáty.
ale migrácie ukončujú národy. Vždycky, keď bola nejaká väčšia migrácia, tak to pohltilo a ukončilo existenciu národa, ktorý niekde žil a na jeho miesto prišiel niekto nový. A keď už práve spomínaš ten Sahel, tak ja tu teraz ukážem jednu mapu. Toto je jazyková mapa sveta. Vidíme tu rôzne skupiny. Jednou z nich je aj indoeurópska, do ktorej patríme my. Tá je na mape tou svetlozelenou farbou a je takmer po celom svete. No a také ďalšie dve veľké významné jazykové skupiny sú v Afrike. Môžeme ich vidieť žltou a oranžovou farbou. Tá žltá to sú afroazijské jazyky, zatiaľ čo tá oranžová to sú nigero-konžské jazyky. No a vieš o tom, že tieto dve jazykové skupiny kedysi takto nevyzerali? Oni majú pôvod v regióne Sahelu, čo je ten pás od Mauritánie až po Sudán. A oni, keď skončila doba ľadová, približne 10 000 rokov dozadu, to je teraz nepodstatné, pár tisíc ročí dozadu, začali migrovať. Pretože predtým sa na Sahare dalo žiť, potom planéta sa výrazne začala oteplovať, skončila doba ľadová, ako som už povedal, a dve skupiny ľudí, ktoré my dnes označujeme ako afroazijská a nigerokonžská, začali migrovať zo Sahelu preč. Jedna začala migrovať smerom na sever a východ, to je tá afroazijská skupina, a tá druhá skupina začala migrovať na juh, to je tá nigerokonžská. A ako môžeme vidieť, dnes tieto dve skupiny nežijú iba tam v regióne Sahelu. Oni sa rozprestierajú naprieč celou Afrikou a arabským poloostrovom. A prečo tomu tak je? Pretože opustili svoje domovy, kde sa nedalo žiť, a nahradili okolité obyvateľstvo. Väčšina populácie, vyše 90% afrického obyvateľstva, ktoré žilo v Afrike 10 000 rokov dozadu, dnes už neexistuje, pretože boli nahradení práve touto migráciou zo Sahelu. Vždy, keď sú niekde zlé prírodné podmienky alebo zlé podmienky na život, tak ľudia stade odchádzajú a vždy majú vysokú pôrodnosť a potom prečíslia okolité populácie a kompletne ich nahradia. Lebo pochopiteľne, keď je niekoho veľmi veľa, tak prečísli toho, koho je málo. A zároveň, keď má niekto zlé podmienky, tak je viac motivovaný získať priestor, v ktorom sú lepšie podmienky. Čiže keď človek niekde migruje, tak chce niečo získať. Keď zlodej ide niekoho vykradnúť, chce niečo získať, lebo mu niečo chýba. Toto sa už v histórii nespočetne veľakrát stalo. Nie sú to len tieto dva prípady, ale keď už si spomínala Sahel, tak ja hovorím práve o týchto dvoch prípadoch. Pretože migrácie vždy spôsobili zánik. A keď sú tam zlé podmienky, tak tí ľudia chcú ísť sem, aby mali lepšie. Lenže tu už sú nejakí ľudia, tu sme už my v Európe. No a planéta je len jedna zatiaľ. Nemôžeme žiť na Marse. Čiže máme obmedzené množstvo zdrojov, sú to naše zdroje, je to náš priestor v Európe a my čo teraz? Máme sa s tým akože deliť? Však to je naše. Naši predkovia za to bojovali, pokladali za to životy. A nie preto, aby teraz nám to niekto len tak zobral. To je dedičstvo nás a našich budúcich generácií, ktoré bohužiaľ asi nebudú, keďže máme nízku pôrodnosť. Ale poďme teda ďalej. A přitom celá Afrika způsobila méně než 4% všech globálních emisí. Tak možná... A čože Afrika spôsobila najmenej emisí? Však už bez ohľadu na to, či ľudia niečo robia alebo nie, tá klimatická zmena tu bude tak či tak. Keď skončila doba ľadová, to nebolo na nejaký spínač, že zrazu sa to preplo z chladu do tepla. Ono to stále ide. My stále zažívame koniec doby ľadovej svojím spôsobom. Planéta sa neustále otepluje a toto sú také tie rôzne cykly. To možno, že keby si naštudovala históriu a geológiu a takéto tie veci, neviem, či ti to niečo hovorí, lebo tebe možno, že hovoria iba tie papierové sáčky. To si tu mala vo videu na svojom profile, že používaš plastové sáčky na pečivo.
Ale ak ti niečo hovorí aj história a geológia, tak by si vedela, že tieto cykly sa stále opakujú a planéta sa už asi aj 8 krát oteplila a ochladila Jak se ti a žije s stále těma sa to migrantama? opakuje Ptáš se mě dokola a dokola. pohrdavě, když Čiže to oteplovanie sa bude diať tak či tak. Samozrejme, že ľudská činnosť ho môže trošku zrýchliť, ale ono sa bude aj tak diať bez ohľadu na to, koľko tá Afrika vyprodukuje emisí. A problém je, že Afrika má blbú geografiu, je to ich problém, nie je to náš. Ten kontinent bude proste horúci, najhorúcejší na planete, možno ak nerátame nejaké oblasti Austrálie. Úplne je nepodstatné, že oni produkujú menej emisí, ale to neznamená, že my máme teraz odovzdať Európu. My totižto nemáme nejaké vyspelé technológie, ktoré by ovplyvnili celoplanetárne podmienky. My nežijeme v nejakom sci-fi filme alebo v nejakých tvojich idealistických rozprávkach, na ktoré sa ty pozeráš tými svojimi ružovými okuliarmi. My žijeme v reálnom svete a pravda je taká, že nemáme dostatočné technológie na to, aby sme zastavili tie klimatické zmeny. A každopádne ľudia sú dosť adaptibilní, vedia sa vždy prispôsobiť. Sú mnohé kmene, ktoré stále žijú v Sahele v zlých podmienkach. Taktiež máme rôzne kmene na severe planéty, napríklad Inuitov na severe Kanady a tak podobne, alebo v Rusku na Sibíri, ktorí zase naopak zvládajú tie extrémne chladné podmienky. Čiže človek je extrémne prispôsobilý tvor a aj keď sa planéta extrémne oteplí, stále sa tu bude dať žiť, stále tu nebude Venuša alebo Mars a my sa prispôsobíme, lebo každý úspešný život, čo prežije, tak sa zvládne prispôsobiť a ľudia sú fakt druh výnimočný cicavec, ktorý sa prispôsobil prírodným podmienkám na každom jednom kontinente. Takže zvládneme aj toto a nejaké tu tvoje reči, aby sem možno, že ľudia mohli prísť, lebo oni majú zlé podmienky, to na tom nič nezmenia. Tak možná ta otázka není, jak se ti žije s těma migrantama, ale spíš, proč jsou nuceni opouštět svoje domovy. A proč... Prečo sú nútení opúšťať svoje domovy? No, to sme sa už bavili, lebo sú tam zlé podmienky. Ale opakujem, to neznamená, že by to mal byť nejaký dôvod, prečo majú prísť oni sem. Vieš, drahá Rozária, keby si ty bola zebra, tak by ostatné zebry vyhynuli, pretože ty by si pozvala všetkých levov len preto, že lev je hladný. Veď to je úplne choré. Ty by si spôsobila zánik, kebyže si zebra, tak by si spôsobila zánik svojho zebrieho stáda len preto, aby lev nebol hladný. Lebo lev je hladný, však preto nás loví ten lev, lebo on je hladný. No tak čo, no... To je úplně toto nezmyselné. Ale pojďme ďalej. Filip Turek, který je známý svými projevy proti migraci. Proč se jako pochvaluje tím, že ušetřil 128 milionů škrtnutím fondu, který šel přesně na pomoc rozvojovým zemím s adaptací na změnu klimatu. Ušetřil tak 12 korun na každého Čecha, což je méně peněz než na kilometr dálnice. Svět je No takže ty tu teraz vlastne hovoríš, že mali by sme prispievať Afrike finančne, aby mohli bojovať s tými klimatickými podmienkami a že možno keď sa tam situácia zlepší, že potom, keď budú mať vysoký štandard života, že sem nebudú chcieť chodiť. Čo je pekná teória, ale v praxi to pochopiteľne nefunguje. Do Afriky už posledné 10 ročia stále prúdia milióny, ak nie aj miliardy na nejakú environmentálnu pomoc a vidíme, že to nepomáha, že tam situácia je stále zlá. A ja to poviem ešte trošku inak. My naozaj máme niekomu dať svoje územie len preto, že on si tam žije zle. Veď hádam, keď ku mne príde zlodej, tak mu hádam nedám všetko, čo mám. Ale postavím sa mu z očí do očí. A budem s ním bojovať, nie? Keď príde... ozaj. Toto je ináč dobré. Hej, tuto to bolo. Máš tu ukrajinskú vlajku, čo predpokladám, že súvisí s tým, že chceš byť solidárna voči krajine, ktorá bola napadnutá Ruskom. Čiže Rusko napadlo Ukrajinu a ty si povedala, že budeš podporovať Ukrajinu, aby sa Ukrajina bránila proti agresorovi. Hej? Za toto ťa nejdem odsudzovať, toto video nie je o Ukrajine a Rusku. Toto video je o migrácii
a tým hlúpostiam, ktoré tvrdíš v tom svojom reelsku. Každopádne, prečo si aj pri tej migrácii nepovieš, že no dobre, ľudia sem chodia, tak ale musíme sa im postaviť, musíme s nimi bojovať, nesmieme sa vzdať, musíme si ochrániť našu Európu, naše hodnoty, naše dedičstvo, ktoré nám naši predkovia vybojovali a zachovali. A keď si to povieš pri Ukrajine, prečo si to nepovieš pri celej Európe? Veď Európa má byť európska. Na čo by sme tu mali vytvárať nejakú novú Afriku? To chceme žiť ako v Afrike? Veď si sama ukázala, aké sú tam zlé podmienky. Ale poďme ďalej, teraz tu povieš, že svet je komplikovanejší, než ako hovoria populisti. Komplikovanější, než ho populisti vykreslujú. No, poďme si tu pozrieť definíciu populizmu. Populizmus je politický prístup, ktorý stavia záujmy obyčajných ľudí do ostrého kontrastu so skorumpovanou alebo sebeckou elitou. Politici využívajúci populizmus často ponúkajú zjednodušené riešenia zložitých problémov, apelujú na emócie verejnosti a tvrdia, že len oni skutočne zastupujú vôľu ľudí. Takže, kto tu hrá na emócie? No ty, lebo si nám hovorila, ako pekne sa na teba pani usmiala v supermarkete, alebo aké chutné palacinky si dostala od svojho suseda z Egypta a tak podobne. Čiže ten, kto tu hrá na emócie, si rozhodne ty. No a zároveň ponúkaš jednoduché riešenia, čo je tiež definícia populizmu, že ty vlastne si myslíš, že keď tam budeme posielať nejaké milióny a miliardy, že situácia sa tam zlepší a ľudia sem potom nebudú chcieť chodiť. Ale to je tvoja teória, ale v praxi to tak vôbec nefunguje. V praxi proste vidíme, že im to tam nepomáha. A ešte ďalšia vec. V Afrike je kopu diktatúr, sú tam štáty, ktoré sú pod kontrolou nejakého diktátora. A keď tam my pošleme nejaké peniaze na zlepšovanie životného prostredia, si naozaj myslíš, že ten diktátor si nekúpi nové Lambo? Tie peniaze sa tam neustále rozkradajú. V Afrike je najväčšia korupcia na svete. Toto nemôžeš myslieť vážne, že keď tam budeme poslať viacej peňazí, že sa niečo zlepší. Alebo že porazíme klimatickú zmenu, ktorá sa deje prirodzene už milióny, miliardy rokov na tejto planéte. A fakt sa máme všetkého zdať len preto, lebo ti chutili palacinky. A vieš ešte k tomu tvojmu posielaniu peňazí do Afriky. Germánske kmene kedysi mali platiť tribút rímskej ríši a ja rozhodne nechcem, aby sa celá Európa dostala do nejakého podradeného vazalského postavenia voči Afrike a aby tam posielala milióny a miliardy len preto, že tebe chutili palacinky. A myslím si, že väčšina Slovákov a Čechov toto tiež nechce. Pro demokracii nutne potrebujeme informovanú spoločnosť. No, to je pravda. Lebo v demokracii môže každý voliť a ľudia by mali byť trošku informovaní, ak majú voliť, lebo inak to nedopadne dobre. Vidíme, že v západnej Európe to vôbec nedopadlo dobre, tam majú problémy s migráciou. A tebe rozhodne tá informovanosť chýba, lebo mala by si naštudovať viacej z tej histórie, lebo vždy, keď sú niekde nejaké zlé podmienky, tak sa ľudia stáde pohnú preč a potom nahradia ľudí, ktorí žijú na mieste, kde sú dobré podmienky. Migrácie tu boli celú históriu a vždy to vyústilo to, že niekto nahradil niekoho ďalšieho. Takže, milá Rozária, odlož palacinky a zober si knihu do ruky, lebo nie je dôležité len to, čo máš v bruchu, ale aj to, čo máš v hlave. A ja viem, že ty si dobrá žena, ktorá to nemyslí zle. Ty chceš, aby všetci žili v peknom ružovom svete, ale problém je, že taký svet nie je a mala by si sa spamätať. Záběry a příběhy z Afriky mám od Filipa Brichty, který do Afriky jezdí a detailně popisuje, jak to tam vypadá. A jeho příběhy si můžete přečíst na Voxpotu. A pro víc udržitelnosti ve faktech a číslech mě nezapomeň sledovat. Ľudia by ťa mali skôr sledovať, ak ich zaujíma, ako chutia palacinky a kde, v ktorých supermarketoch sa na teba predavačka usmeje, takže tedy by si fakt prispela spoločnosti, lebo by si možno vytriedila nejaké reštiky, kde robia zlé palacinky. To by si fakt prispela spoločnosti, ale týmito tvojimi hlúpostiami o migrácii jej fakt neprospievaš. Ale hlavne, že to myslíš dobre.
No a vidíš, a ty sa tu teraz milo usmievaš, ale rozhodne by som za nejaký úsmev nezapredal celú Európu. Každopádne, keď sa teraz pozrieme na komentáre, tak je to napísané komentáre k tomuto príspevku boli obmedzené. Nie sa čomu čudovať, toto je klasická taktika tých ekopopulistov. Každopádne, tie komentáre si ja môžem pozrieť, keď to otvorím na mobile. Čiže ja teraz vlastne spravím screenshoty. Ale hádam sa tu z toho nepovraciam, že tam nebudú komentáre, ktoré ťa budú nejak ospevovať ako severokorejci Kim Jong-una, keďže si tie komentáre obmedzila a evidentne ťa sleduje až hrôzostrašné mnoho ľudí a žerie ti tie tvoje hlúposti. Čiže je tu komentár, že si trafila nejaké súvislosti a že je ironické, že ľudia, čo sú proti migrácii, tak zároveň odmietajú oteplovanie alebo riešiť oteplovanie. A že je to absurdné. No ale keď niekomu podáme pomocnú ruku, alebo skôr teda vieš, čo sa hovorí. Podaj niekomu prst, potiahne ti celú ruku. A toto je presne ten prípad. Takže my máme riešiť nejaké klimatické zmeny v Afrike a potom máme doplácať. A ty si myslíš, že ty, už ako som hovoril, že ty kebyže si zebra, tak ty predhodíš jednu zebru, lebo si myslíš, že potom ďalší levy už neprídu. Ale práve, že prídu. Taký je život. Potom je tu ďalší komentár od nejakej ďalšej slečny, ktorý je veľmi dlhý. Migrácia je tak nejak základným stavebným prvkom ľudskej spoločnosti. Nie je to niečo, čo prebiehalo tisíce rokov pri osídľovaní kontinentu a storočiach behom kolonizácie. Proste to k nám patrí a aj teraz. Cestovať všetkými rôznymi spôsobmi za lepšou obživou a podmienkami k životu z rôznych dôvodov. To, že sme za posledných 200 rokov nakreslili čiare na mape a povedali sme si, že toto sú štáty, neznamená, že sme tým zastavili túto základnú spoločenskú potrebu. A či už sa presťahujete v rámci jedného štátu do iného mesta, alebo druhú stranu planety je predsa úplne jedno. Vždy to chce odvahu opustiť domov a vydať sa do neznáma a nikto nemá právo vás za to odsudzovať a ani vy odsudzovať ostatných. No a pod to táto ekopopulistka, tvorkyňa spomínaného videa napísala, že presne tak, všetky zvieratá, všetky civilizácie, všetci v histórii sa vždy presúvali. Toto je, prosím vás, čo za nezmysel, to čo sa tu debatujete, čo tu rozprávate v tých komentároch a vypisujete tam za chujoviny. Že hranice vznikli za posledných 200 rokov. To je taká hlúposť. Hranice tu vždy boli ešte predtým, než vznikli ľudia. Dokonca aj tie zvieratá, ktoré tu spomínate, tej živočíšnej ríši, majú svoje hranice, majú svoje teritorium. Oni majú svoje teritorium, kde majú svoje zdroje. A keď im to teritorium naruší nejaký iný jedinec, napríklad keď behnete do teritoria nejakého medveďa, tak ten medveď po vás vyštartuje a má už svoje pázure, má svoje zuby a doriadi vás. Nenechá si, aby ste zobrali teritorium, jeho prostredie, kde on žije a kde on má svoje zdroje. Každý má hranice. Či už ľudia teraz, ľudia v minulosti, nebolo to len 200 rokov dozadu, bolo to aj 1000, aj 10 000 rokov dozadu. Už kmene od počiatku ľudstva mali vyhradené svoje teritorium, podobne ako aj ľudia majú vyhradené svoje teritorium. A áno, vždy to bolo prirodzené sa presúvať. Lenže vždy, keď sa niekto niekde presúva, odniekal z jedného územia, ktoré má úplne iný spôsob života, na územie, kde je zase iný spôsob života, tak dôjde ku konfliktu. Tí ľudia si nerozumejú, to je jedna vec. Druhá vec, majú úplne iné hodnoty. Samozrejme, že nedokážu spolu koexistovať a potom dôjde na konflikt. Zároveň to prostredie, kde žijú, alebo vlastne kde prídu do toho nového prostredia, ono tiež napriek tomu, že má lepšie podmienky, tak tam sú tiež obmedzené zdroje a nie sú tam tie zdroje pre každého. Len pre určitý počet ľudí a pochopiteľne nie pre všetkých. Čiže keď tam prídu noví, dôjde ku konfliktu a vždy tam bude nejaký porazený a nejaký víťaz. A to my chceme byť ten porazený, čo si nechá len tak svoje územie zobrať. Veď toto nie je normálne.
A že by sme nemali niekoho odsudzovať, keď niekde odíde na nejaké nové prostredie. Že my máme svoju vlastnú suverenitu a my si môžeme rozhodovať, kto k nám môže prísť a kto naopak nie. A my budeme brániť naše územie. A vy tu píšete samé nezmysly. Lebo sa pozerať na svet až príliš idealisticky. Pretože vám chutia palacinky a užívate si nejaké úsmevy. A potom chcete zapredať celú našu civilizáciu, ktorú naši predkovia budovali stáročia, ak nie aj tisícročia. Ďalej už tie komentáre ani nejdem čítať, lebo celé toto video je odpad, ktorý je síce pekne natočený, ale tam to hasne. Je to pekne natočené, zostrihané, to musím uznať, ale ten obsah 0 bodov. Je to vlastne ty sa nám tu, Rozária, snažíš predať nejakú ideológiu environmentálnu plus promigračnú, ktorá je v nejakom peknom obale, ale už tu bolo takých mnoho, čo sa snažili predať nejakú zvrátenú ideológiu v peknom obale a nikdy im to nevyšlo a nevyjde to ani tebe. Pretože my môžeme byť radi, že ešte väčšina Slovákov a Čechov má normálne názory a nie ako tu slečná Rozária. Ak by ste chceli viacej takýchto reakcií, tak mi ich môžete posielať na môj Instagram do správ a môžem na niečo reagovať aj v budúcnosti znova, ak sa vám takýto formát ľúbil. Chcem trošku experimentovať s ďalšími typmi videami. No a skôr by som ale chcel reagovať na také veci, ako je migrácia alebo pôrodnosť. Zase nebudem reagovať na každú hlúposť, aj keď toto bola hlúposť, ale je to dôležitá spoločenská téma a my rozhodne musíme apelovať na to, aby sme zachovali svoju civilizáciu a nepúšťali si sem každého. Tak ja dúfam, že sa vám to páčilo a vidíme sa na budúce. Majte sa.